Komunistický režim bol vlastne režimom totalitným, čiže narokoval si celého človeka. To bola snaha nie, že uchvátiť tela, to bola snaha uchvátiť duše, zmocniť sa duši. V celom Československu do roku 1989 bolo 220 000 politických väzňov. Každý mal strach. Ťažko dostal, keď sa spomenul Eštebák, alebo keď si predvolali niekoho. Príslušníkov štátnej bezpečnosti bolo približne 12 000. Narastol jeden obľudný aparát. Tí ľudia nevedeli ani stáť, triasli sa, ani sadnúť si nevedeli od strachu. Bernard Jaško bol 3 dní po svojom zatknutí pravdepodobne vyhodený z okna. Pavol Kalinaj vo svojich výpovediach ani pred súdom nikdy nepriznal žiadnu vinu. Na tejto prvej fotografii som takto vyzerala tesne pred jeho popravou. On ma už od tej doby nevidel. Aj zvonili vtedy, Bože môj. Celá dedina smútila za ním. Krutá nespravodlivosť, že tak som bol poučený o tom, že tak sa žije v komunizme. S hlbokou úctou sa skláňam pred týmito ľuďmi, pretože oni neboli v pasívnej rezistencii. Oni proste s tým režimom v jeho vnútri zápasili. Možno hovoriť o nich ako o hrdinoch tretieho odboja. Mne sa hádam 500 razy sníval tento Bernard, aj teraz ešte, že ho kryjem, skovávam ho. Neboj sa, nechytia ťa.